Čaute ľudia, je tu 8. diel, strašne dlho som netočil diely, teraz som sa sústredil iba na shorty, ale teraz začínam aktívne točiť FC Mobile diely a možno takedy nebudú dlhšie, ale budem vydávať viac dielov, nejako teraz a ideme si zahrať. Osmý diel, ideme na to, mám aj zmeny v tíme, obrovské, to som vám zabudol ukázať a Bayern Mníchov, 105, 104, 103 a tak som si vylepšil na 100, 97 zostáva. Ideme na to a ukážem vám teda ten tým. Ideme na to, wow! Vidíte, tu mám 101 Fodena, Machias, 100. Možno zle som to povedal, ale on má Ederson na 105. Takže uvidíme, ako to pôjde. Som sa trochu v tom zlepšil, si myslím. Ale ideme na to. Ten Foden má brutálnu strelu s ľavou nohou. On dáva také krásne vinkle. A tento hrá... Už vieme, že hrá na audio. A teraz sa nám to hodí. Šanca. Al-Nassr, gól! Gól! Je to tam. Gól. Krásne. Al-Nassr výborne. A vidíme, že tu hrá audio takto. Hádam na mne dá gól. Al-Nassr prihráva Palmerovi, Fodenovi. Pozrite sa na jeho strelu. Ty kokšo. Obrancovia sa ho normálne boja tam. Tesne. Dávajte odber. Prosím, blížime sa k 300 odberov a strašne vám ďakujem za tých 200 odberateľov. Gól! A ste veľmi super, že ste dali tých 200. Krásny gól teraz Phil Foden. Krásny gól, výborne. Dajme tu aspoň 10 lajkov na toto video. Gól! Gól! Palmer! Ty kokšo. Dako som sa vylepšil, ako vidíte. Taký ťažký tým, minule sme proti takýmto ťažkým týmom nevedeli dať ani jeden gól. Ani sa približiť pomaly ku bráne a teraz vidíte 3 góly sme dali. Pekne to ide. To som trochu prestrelil. Dneska sa pokúsime to vyhrať aspoň 5-0 proti týmto. Skúsme to. Proti Bayernu Mníchov. No tak. To sa trochu nepodarilo. A my to napravíme.
On to prestrel. Aj tak nie to. Aj skúsime dať s brankárom gol, že by. Len to z týchto teraz na mňa nabiehajú. Sa dostať ako. Prečo? Tam vykričník ukazuje, keď sa nič také nedeje. Ideme na to. Vyhral som úplne niekde zle. Sakra. A mám ešte tohoto nového Mokoko, ktorý mám na striedačke. A ešte som s ním ani nedal gol. Ten má strelu. Teraz mám roh. Rohy som dostrénoval, keď som netočil. Ale no tak. Skoro. A I'm win. Dáme ešte jeden zápas. A toto si myslím, že nedáme ďalší zápas. Aj keď neviem, akého tam budeme mať protihráča. A few moments later. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Dobre, máme tu toho 94, 92. Trochu lepšie máme statusy. Toto vyhráme. Čo má za tým? Ako viete, tak Vini nevyhral Ballon d'Or a to ma dosť naštvalo. Podľa údajov Vini si kúpil oblek, aby to oslavil, že vyhrá Ballon d'Or, ale nevyhrá. A teraz som sa zakecala, Dembele prenikol za obranu a vyhral Ballon d'Or Rodri. Akože bol som šokovaný, iba Euro vyhral. A Premier League, to nie je nič. Za to Vini vyhral Champions League. To je dačo lepšie. A skoro, ale že skoro vyhral no to je jedno už. Počkaj, spomeniem si. A few moments later. Takže nevyhral nie Euro. Bože môj, teraz sme dostali od Dembeleho, no to už je jedno. Musíme dať gól. Poď. Chudák.
Skoro Martinez. Nie, skoro Palmer. Ale on hrá audio. Lebo tak, on tam 6 sekúnd stojí tam tanko. No tak. Gól! Áno! Aldosari nás zase zachránil. Zachránil nás ako pri tom prvom zápase. To prvý gól. A teraz nám to pekne dorovnal a zachránil nás. Je tu polčas. Druhý polčas musíme dať gól. Vystriedam tohoto Momakua, či jak? Mantaka. No tak. Gól! Foden! Foden, vidíte to? Už sa potvrdilo, že Jakub má poriadnu strelu. Taký Winkel zabil. A vyhrávame o 1 gól. Čože, fauly? No tak nič. Musíme dať tretí gól, aby to bolo také ako proti Bayernu. A teraz sa to môže stať. Tak nie. Už nemáme veľa času. Vidíte tuto? 72. minúta. Au. No a teraz som chcel povedať, že sme skeli, ale nie sme, lebo Herrera to chytil. Poď. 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 Áno, áno. 3-1, 3-1. 3-1, 3-1. Vyhrávame 3-1. To už nemajú šancu dorovnať. Ani druhý gól nemajú šancu. Takže majú. Majú šancu. Majú šancu. Majú, ale nemajú už. Poď. Nie. Možno do štvrtý. To bude asi všetko pre tento diel. Ale tento diel bol moc podarený, takže vidíme sa u 9. diela na budúce a čau!